Dívam sa na kvietok z vrchu, ako vyzerá. Niekoľko riadkov. Nasadka 61. Mám takú jednu. Ešte jedna. Tak. Tak. Takto. Mám ešte jednu násadku, ktorú som fakt nevedela, kde ju využiť na slnečnicu. Sa mi zdala strašne veľká, ale perfektná. Pozrite sa, čo robí, aké krásne. V podstate georgíny. Aha. Úžasné. Takúto sa budem s vami snažiť teraz spraviť. Ale neviem, či spravím takú, že stred iba zapudrím, či celú. Uvidím. Asi len stred. Čiže si chytím a pudrím. A krútim. Hvozdikom treba krútiť. To sa treba naučiť. To nie ide len tak. Z hodiny na hodinu musíte brm, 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 brm. To mať v rukách. To sú roky tréningu, skúšania, mesiace, ako to. Hlavne je dôležité spraviť plodný krém. Ja toto robím z krému. Čakajte, ja niečo idem pozerať, jeden priamy prenos. A robím to zo včerajšieho krému. Skôr sa mi nechcelo húčať mixérom. Takto. Tak. Aj toto pripudrovanie tiež som to ako robila. Proste treba na to trpezlivosť a cvik, trénovať, skúšať. Každý deň aspoň 2-3 kvietky spraviť, inakšie nemáte šancu sa to naučiť. A dokonca majsterky sveta, čo sú, keby nerobili s tým mesiac, klesnú v tabulke, čo sú oceňované. Klesnú, pretože stratia tú zručnosť. Takže toto si poutieram. Takéto nožnice mám obyčajné. To si vždy utieram. Mám mokrú handru. To je dôležité vždy mať mokrú handru, keď robíte kvety. A toto je tá veľká násadka. Tak. Zase si ju vyutieram. Dičaka je veľká. A ideme na to. Šachmat. A zase šachmat. Nižšie a nižšie. Daviť na miešok, tlačiť teda a pustiť. Tak, pozrite. Ešte či väčšiu k tomuto. Ešte troška väčšiu, ešte jeden riadok spravím. Šachmatný poriadok. Čiže medzi lístky. Davím, pustím, davím, pustím. Davím, pustím. Davím, pustím. Davím, pustím. Davím, pustím. Posledný. A nasadku. Keď je veľmi od krému treba si ju vždy utierať. Dávam ešte asi na 2 kvety. Ja som si to už takto prichystala tu. Tie moje osnovky. Už viem asi, aký veľký chcem. Ešte nezačal ten prenos. Počíta, ale už začnem za chvíľu. Je to pani, ktorá je majsterka v Zefie. Vyučila vyše 300 000 ľudí.
v Rusku. Živí sa tým, ale ona má kvety 20 cm. Takže to je naozaj kráľovná zefíru označovaná. U nás to žiaľ ľudia nevedia. Na školách ja neviem, čo sa potom dievčence učia, lebo cukrárka toto by nespravila, čo spraví obyčajný drevár, lebo ja som drevárka. A cukrárka asi, neviem, ktorá by niečo také riešila, že nejakého bielkového krému, proste z krému, ktorý je iba bielok, cukor, voda a trocha citrodeka, proste uvarené správne, aby nezhorel, aby nebol veľmi riedky, perfektne vyšľahané z bielky, ale neprebité, aby držali lístky. Pretože inak vám budú padať a nespravíte z toho žiadny lístok. Takže takto. A teraz ja si to dám sem. Toto si dám sem. Tu mám tu svoju toto s kvietkami. Idem z toho dám uložiť. Chytím. Pomaličky vezmem z hvozďa. Mám ich rozkryté tie nožnice, vidíte? Položím, ak mi treba, tak si vytlačím také niečo na podložku, aby stál. Ak mi treba, záleží na tom, aké sú kvety, či sú dvojdňové, alebo proste týždňové, alebo sú robené ráno a potrebujete ich večer dať na tortu. Takže ja tam nepotrebujem teraz, čiže ja si dávam. Ale ukázala som vám. Čiže tak a posuniem si to, pretože chcem urobiť takú mini kompozíciu. A dobre som ju spravila. Dobre je. Tak. Takže bude z 3 kvietkov. Teda z 5. No, ešte sa to nezačalo. To je všetko, dievčence. Takže toľko. Ja idem ešte 2. Dorábať. Pa, pa.